Prečo ju nenosíš stále na krku? Ja by som ju nedal dolu. Ja sa tak nejak nerád ukazujem, takže ale skorej ju mám schovanú vo vrecku. Väčšinou. Máš ju tu? Mám ju aj tu. Môžeš ju Jej. Len tak to nosíš ako peňaženku Len tak, no presne, v pravom peňaženku, v ľavom medailu. No. Tá je krásna. Ale ten pravý bank... No, nech sa páči. Môže? Nech sa páči, pravda, že... Ty, to je ťažké. Ľahká nie je. Bez divákov to pravdepodobne nebolo to pravé orechové. Chýbal aj ten moment dekorácie asi. Lebo vám ju len tak odovzdali do ruky. Bolo to také špecifické, no presne aj kvôli tomu covidu, kvôli všetkému sme mali vlastne 5-minútový briefing, ako kedy sa postaviť na tie stupienky, kedy si máme, odkiaľ si máme zobrať medailu, kyticu, no a vlastne potom prišli tí páni, ktorí nás oceňovali. Ale my sme sa silno tešili doma, Kubo. Veľmi, veľmi. A ja som sa celkom tešil. Nechýbalo ti to dekorovanie? Vládko. Opatrne s tou medailou. Ja si pamätám, keď boli Hochšici u nás v rádiu, Adela otrhla to putko a sa aj sa zlomil ten obal. Keď tu bola Elena Kaliska, ktorá má dve a teda inej farby, tak táto tiež tak ani nechcela pustiť z ruky, v tej krabičke to priniesla. Ale ona to... Nechybala ti tá dekorácia? Tak bolo to také svojské, presne. Hej, lebo pozri, tak nemôžeš o to prísť. Môžeme to urobiť toto? Ja som ešte nikdy nikomu nevešal na krk olympijskú medailu. To sa musíme aj postaviť. Áno, jasne. A my? Ladies and gentlemen, the second dance is Jack O'Grigger! To pristane oveľa lepšie. Ešte si sadni k nám. Ďakujem.